Volám sa Alžbeta Kršáková, pôsobím ako zubná lekárka. Študovala som na Univerzite Palackého v Olomouci. Momentálne už 11. rok pracujem na súkromnej klinike v Bratislave. Popri tom sa ešte externe venujem aj výuke budúcich zubných lekárov na SZU, predtým aj na Univerzite Komenského. No, už od strednej školy som vedela, že chcem pracovať v nejakom prírodovednom odbore, lebo najviac ma bavila biológia, fyzika, chémia a podobné predmety. A medicína bola prirodzená voľba. A potom v podstate na popud môjho spolužiaka, ktorého mamina je zubná lekárka, tak som vyskúšala aj príjmačky na zubné lekárstvo, kde ma prijali. A zároveň som rada, že môžem trošku tvoriť aj rukami. Je to trošku taká remeselná činnosť. Vždy ma to bavilo. Mám za sebou dva cykly výtvarky, takže mám pocit, že som sa v tom aj našla celkom. Realita toho povolania je dosť podobná tomu, čo som si predstavovala, ale oveľa viac je to práca s ľuďmi a častokrát aj s psychikou tých ľudí. Nie je to vyslovene len to remeslo, ale človek musí byť tak trošku aj psychológ. Na to nás nepripravili v škole. Dobrý zubný lekár by mal byť trpezlivý, mal by byť empatický a mal by byť odborník. Trošku to možno rozviniem. Odborník v zmysle, že by mal sa neustále vzdelávať, lebo rôzne postupy, odporúčania sa v priebehu toho profesného života zubného lekára môžu zmeniť a je dobré držať si vlastne krok s dobou a s vedou. Mal by byť trpezlivý, lebo nie všetci pacienti sú hneď otvorení, ochotní možno počúvať a trošku dlhšie trvá, kým si vybudú vzťah so svojím zubným lekárom. A tá empatia prichádza k tomu, že často sú ľudia u nás v strese, takže by sme sa trošku mali vedieť vcítiť do toho ich stresu a pocitov. Úlohou každého zubného lekára je objasniť pacientovi vzťah ústnej hygieny a zdravia ústnej dutiny. To znamená, že každý pacient by mal byť od zubára poučený, aké je dôležité udržiavať všetky plochy v ústach čisté, či už sú to zuby, sliznice. Mal by byť ten zubár schopný ukázať aj prakticky každému svojmu pacientovi, ako používať pomocky ústnej hygieny. Čiže jednoznačne každý zubár by mal dbať o to, aby jeho pacienti vedeli správne používať pomocky ústnej hygieny, aby mali dobrú ústnu hygienu. Viem, že v bežnej praxi na to až tak veľa času nie je, ale každý zubár by si mal nájsť čas minimálne pri prvom kontakte s pacientom, vysvetliť mu jednak dôležitosť tej jeho domácej starostlivosti, lebo bez nej žiadne stomatologické ošetrenie bude mať dlhodobý úspech. Neskôr rolu inštruktora, motivátora by mala prebrať dentálna hygienička, ktorá sa tejto problematike venuje. Má na to oveľa viac času a tým pádom aj to poučenie je potom také odbornejšie a podrobnejšie. S čistením zubov by sme mali začať okamžite, ako sa prerežú do dutiny ústnej, lebo vtedy sú hneď vystavené kariogénnym baktériám. Tie baktérie dostáva miminko vlastne od svojej najbližšej rodiny, od kontaktu s maminkou, s otcom. Čiže aj tí najbližší by mali dbať na hygienu svojej dutiny ústnej a samozrejme aj myslieť na to, že to olizovanie treba z padlého dudla alebo nejakej lyžičky prenáša potom baktérie do dutiny ústnej bábetka. A ako náhle je zub v kontakte s baktériami a s potravou, tak je tam hneď riziko vzniku kazu. Častokrát sa bohužiaľ stretávame aj s kazmi na mliečných zuboch hneď po prerezaní. Je to tzv. Kaz ranného detstva. To sú deti do 3 rokov s kompletne pokazenými rezákmi. Čiže zuby treba čistiť okamžite po prerezaní. To, že sa tak rýchlo pokazia zuby už malému dieťaťu, je vplyvom rôznych faktorov. V podstate najčastejšie má na to vplyv výživa. Výživa toho dieťaťa. Častokrát maminky to nechcú počuť, ale aj opakované nočné kojenie alebo zaspávanie toho dieťaťa na prsníku, kde je to mlieko, zaschne na plôžkach zubov, môže spôsobiť práve tento kaz raného detstva. Alebo to môžu byť potom rôzne sladené nápoje, ktoré sú podávané z fľašiek kojeneckých, kde to dieťa k ním má prístup v priebehu celého dňa. A tento sladený nápoj, niekedy aj kyslý, potom môže pôsobiť na sklovinu zuba a rozožierať ho počas celého dňa. Prvé zúbky sa snažíme vyčistiť po večernej strave, či to je kojenie alebo nejaká umelá výživa, čiže po tej večernej strave. Vieme, že u takých úplne malých bábetiek, keď už majú prerezané zuby, dochádza aj k
opakovanej strave počas noci. Vtedy tie zúbky len zotrieme nejakou navlhčenou gázičkou. Snažíme sa proste, aby počas obdobia pokoja, keď nepôsobia prirodzené ochranné faktory, ako je pohyb pier jazyka, ktoré stierajú potravu zo zubov, takisto je znížené slinenie v noci, tak sa snažíme tie zvyšky potravy zotrieť čo najdôslednejšie. Čiže hlavne večer tá hygiena by mala byť najdôslednejšia. Samozrejme, ešte by sme mali dbať aj na stravu, lebo tá je v takomto nízkom veku absolútne kľúčový faktor. Hlavne obmedziť príjmanie sladkých nápojov. To by som úplne vylúčila u detí v predškolskom veku absolútne. Potom je to už trošku ťažšie v tom kolektíve, ale deti sladkosti nepotrebujú a ani po nich netúžia, pokiaľ ich nemajú ich rovesníci. Čiže poučiť aj starých rodičov nedávať deťom sladené nápoje juicy a už vôbec nie z fľašiek, z ktorých môžu cumlať celý deň. Takže už prvé zúbky by sme mali čistiť. Existujú na to špeciálne určené pomocky. Od takých pre úplne najmenšie deti, čo sú také silikónové kefky určené na navlečenie na prst. Tie však nemajú až také dobré čistiace schopnosti. Slúžia skôr na také zvykanie dieťaťa nejaký predmet v ústach a zároveň ako také hryzátko, masáž ďasien pri prerezávaní. Môže to pomôcť. Prvé zúbky môžeme čistiť jednozväzkovou kefkou, ktorá je maličká, účelná tým, že má štetinky trošku tvrdšie, veľmi rýchlo očistí povlak zo zúbkov a dieťa tých zúbov nemá veľa, čiže tú prácu budeme mať hotovú pomerne rýchlo. V noci po nejakom opakovanom kojení, keď nemáme čas ani priestor siahnuť po kefke, je možné zotrieť úplne jednoducho povlak a zároveň aj nejaké mliečko zo zubov navlhčenou gázičkou alebo navlhčenou textilnou vreckovkou. Veľmi účelne, väčšinou sú tam prerezané dva spodné zuby alebo štyri spodné, zoberieme naraz, zotrieme. Je to oveľa čistejšie ako predtým. A netreba sa nechať odradiť tým, že dieťa nespolupracuje. Je veľa úkonov, pri ktorých dieťa s nami nespolupracuje, napriek tomu ich robíme, lebo sú pre neho dobré. A čistenie zubov je jeden z nich. Ako je dieťa staršie, vždy prispôsobujeme metódu a typ inštruktáže a motivácie veku dieťaťa. Vždy sa snažíme ísť svojmu dieťaťu príkladom, to neplatí len v čistení zubov, ale deti sú naše zrkadla, oni opakujú to, čo robíme. Pokiaľ my si zuby nečistíme a naháňame ich, aby to robili, tak to robiť v živote nebudú. Čiže najlepšie je, ak deti vidia nás, nášho partnera, rodinu, pri tom, ako si zuby čistíme. Môžeme ich v podstate hneď zobrať takou hravou formou, aby nám pomohli, aby opakovali to, čo robíme. Môžu vyčistiť zuby oni nám, my potom na oplátku im. Platí vždy, že vyberáme pomôcky, ktoré sú vhodné pre daný vek. Deti by mali mať mäkkú kefku, aby sa neporanili. Často tie úplne najmenšie deti kefku žujú, stláčajú medzi zubami. To čistenie nie je veľmi efektívne, ale napriek tomu im ju necháme. Budujeme v nich zvyk čistenia, ale potom zuby dôsledne dočistíme. Existujú kefky, ktoré majú predĺženú ručku a fungujú tak, že chytijú aj dieťa a na konci aj rodič. Čiže to čistenie môžeme zefektívniť. Existujú kefky, ktoré sú farebné, ktoré svietia, majú rôzne postavičky na sebe, čiže vyberáme kefku, ktorá sa tomu dieťaťu páči a vždy to prispôsobíme veku. Rodič by mal na kvalitu hygieny dieťaťa dohliadať až do veku 12 rokov. Najprv u tých mladších detí by to malo prebiehať formou dočistenia. Dieťa si zuby vyčistí samo, rodič skontroluje a dočistí zuby jednozväzkovou kefkou. Táto kefka je veľmi efektívna na odstranenie povlaku a dá sa to urobiť pomerne rýchlo, ale treba naozaj deti naučiť, aby si to zvykli a nechali si to robiť, lebo častokrát mi rodičia hovoria, že on si to nechce nechať dočistiť. U starších detí by to malo mať skôr formu nejakej kontroly a možno ich nenútiť už v takom prepubertálnom veku byť ako malé deti, aby si nechali čistiť zuby, ale tá kontrola by tam stále mala byť. Ďalej, okrem zubných kefiek, volíme aj vhodné pomôcky medzizubnej hygieny, hlavne ak sú uzavreté kontakty, aj v mliečnom chrupe, či zubná niť alebo flosspík. A samozrejme,
vhodné pasty podľa veku dieťaťa. Vždy pastu by malo dieťa používať a užívať jedine za dozoru rodiča. Je dôležité, aby sa používalo primerané množstvo. Pre najmenšie deti do 3 rokov je to množstvo veľkosti ryže, čiže naozaj úplne minimum tej pasty. A rodič dba na to, aby dieťa tú pastu neprehltalo, ale vyplulo. Zároveň platí, že oveľa menšie zlo je nepoužívať pastu, ako nečistiť zuby. To znamená najdôležitejšie to mechanické očistenie. Ak dieťa nevie vyplúvať a prehlta, tak tú pastu nepoužívame. Nie je to katastrofa. Dôležité je, aby nebol na zuboch povlak. Či s pastou alebo bez pasty. Staršie deti používajú množstvo pasty o veľkosti hrášku a takisto pastu potom vyplujú. A už také potom dospelé na 12 rokov, to už v podstate ide formou pasty pre dospelých ľudí. Za orálne zdravie svojich detí je zodpovedný rodič. Jednak za kvalitu hygieny, ale aj za to, aby to zdravie bolo pravidelne kontrolované. Čiže rodič by mal svoje dieťa zobrať k zubárovi ideálne čím skôr, keď je schopné aspoň trošku spolupracovať. Tá spolupráca u najmenších detí, keď má napríklad dieťa rok a pol, neprebieha tak, že robíme nejakú obširnú prehliadku a dlhú, ale skôr ide o to, aby sa zoznámilo s prostredím ambulancie. Zuby sa pozrú bez zrkadla, len v rukaviciach skontrolujeme stav tvrdých tkaní, či je vývoj všetkých častí ústnej dutiny v poriadku, či treba z nej nejaká veľmi krátka úzdička pod jazykom a podobné veci. Ale to dieťa by určite z toho nemalo mať stres, nemalo by to byť na silu. Pedostomatológovia na Slovensku sú pomerne vzácni. Čisto deťom sa niektoré praxe venujú, ale je ich málo. Vo väčšine prípadov to funguje tak, že rodič zoberie dieťa k zubárovi, ku ktorému chodí on. A podľa mňa je to aj celkom dobrý model, pretože keď dieťa vidí, že jeho rodič je na prehliadke, tak potom to absolvuje bez nejakých väčších ťažkostí aj ono sama. Mliečny chrup je veľmi dôležitý pre celkový vývoj dieťaťa. Má extrémne dôležitú funkciu pri vývoji hornej a dolnej čelusti pre správne budúce postavenie stálych zubov. Dočasné zuby samozrejme plnia až do svojho vypadnutia estetickú, fonačnú, mastikačnú funkciu. To znamená, dotvárajú celkový výzor tváre toho dieťaťa, umožňujú mu správne tvoriť hlásky na zuboch, sikavky. Takisto bez zubov by sme to úplne nezvládli a deti, ktoré nemajú zuby alebo predčasne ho neprišli, môžu šušľať. A tá mastikačná funkcia, to znamená žuvacia funkcia, je extrémne dôležitá pre celkový zdravotný stav toho dieťaťa. Keď dieťa nie je schopné efektívne požuť potravu, tak aj jeho výživa môže byť vlastne ohrozená. Je treba si uvedomiť, že dočasné stoličky sa vymieňajú až vo veku 9, 10, 11 a neskôr rokov dieťaťa. To znamená, že sú v tom chrupe pomerne dlho a dosť dlhý čas aj koexistujú so stálymi rezákmi a so stálymi prvnými stoličkami, čiže šestkami. Ak sú tieto dočasné zuby pokazené, tak baktérie z tých pokazených, neošetrených dočasných zubov majú oveľa jednoduchší prístup k tým stálym prerezaným zubom. Ak k tomu ešte pričítame nejakú nedostatočnú hygienu, tak je oveľa väčšie riziko, že tie stále stoličky sa pokazia. Treba si samozrejme aj uvedomiť, že ošetrenie akékoľvek, aj menšieho kazu u dieťaťa je oveľa zložitejšie ako u dospelého zuba, preto je prevencia extrémne dôležitá. A nehovoriac o tom, že ak dieťa príde s bolesťou, má rozsiahlý kaz, nedaj Bože, zápal zubného nervu, tak to ošetrenie ho môže traumatizovať potom na celý život. Dobre a kvalitne vyčistené zuby znamenajú, že všetky plôžky sú zbavené zubného povlaku, ktorý sa nám tam v priebehu dňa nahromadil. Nesmieme zabúdať, že zuby nemajú len tie plôžky, ktoré vidíme, ale majú aj plôžky, ktoré nevidíme. Čiže nemôžeme to naše čistenie obmedziť len na tie viditeľné časti. Treba použiť zubnú kefku, ktorými vyčistíme prístupné plôžky, to znamená prednú, žuvaciu plôžku a vnútornú plochu zuba. A potom použiť pomocky medzizubnej hygieny, ktorými zabezpečíme vyčistenie bočných plošiek zuba. Treba si uvedomiť, že zub nemá len plôžky, ktoré vidíme, ale je tam veľká plocha zuba, ktorú bežne nevidíme. To sú tieto bočné plôžky, ktoré sú rovnako veľké ako tie viditeľné.
Tie si musíme očistiť takisto a takisto dôsledne. Na to používame pomôcky medzizubnej hygieny. Čiže dôsledne vyčistený zub znamená vyčistená plôžka. Vonkajšia, žuvacia, vnútorná, ale takisto medzizubné plôžky. Čo sa týka frekvencie čistenia zubov, tak optimálne je čistiť si zuby dvakrát denne, ale s dôrazom na dôslednú dentálnu hygienu, hlavne pred spaním, čiže večer. Ráno nemusíme používať všetky medzizubné pomôcky, ale večerná hygiena má byť dôsledná. Spať máme i s čistými zubami s minimum baktérií, čiže použijeme kefku, zubnú niť, medzizubnú kefku, proste všetky pomôcky, ktoré bežne používame a venujeme tej hygiene dostatok času. Večer to môžeme využiť aj na také skľudnenie, rituál pred spaním. Pri tom rannom zhone stačí také rýchlejšie vyčistenie. Čo sa týka vzťahu času, kedy si máme čistiť zuby po jedle, tak nie okamžite. S tým, že ak jeme nejaké sladké a kyslé jedla, tak ten čas by sme mali trošku predložiť, umožniť vlastne slinám, aby remineralizovali sklovinu, ktorá je bola zmeknutá týmito kyselinami. Pokiaľ chceme zuby vyčistiť rýchlejšie, tak po aj napríklad káve alebo inom kyslom nápoji je vhodné si vypláchnuť ústa čistou vodou, chvíľku počkať a zuby si čistiť až následne. Správna zubná kefka by mala mať dostatočne malú hlavičku, aby sme sa s ňou vedeli dostať na všetky aj tie zadné časti dutiny ústnej. Ideálne by mala mať mekšie štetinky, lebo ľudia zvyknú pri čistení tlačiť a minimálne tými mekšími štetinkami si menej ublížite. Zároveň je dôležité aj počet tých štetín. Čím je tých štetín viac, tak efektívnejšie čistia. Mali by byť zostrihnuté v podstate do nejakej roviny. Také veľké výstupky, rozdiely vo výškach štetín nie sú až také prospešné. Práve môžu tie vyššie štetinky poškodiť jasno, keď ich neuvážene používame alebo keď s nimi pritlačíme. Čiže kefka by mala mať jednoduchý tvar, mala by byť skôr menšia a tie štetinky by mali byť husté. Proti prírodným kefkám nemám absolútne nič. V podstate je to podľa mňa voľba každého. Efektívne a dobre vyčistiť zuby si dokážeme aj s nimi. Ja osobne mám skúsenosť práve s tým isvakom, ktorý funguje ako jednozväzková kefka. Je to vlastne maličký konárik, kde máme priemer tých prírodných štetiniek možno 0,5 cm. Čiže ak si s ním chceme vyčistiť zuby, funguje to ako jednozväzková kefka. Treba si ale dať pozor na kvalitu výroby, lebo dnes sa trošku roztrhlo vrece s takýmito prírodnými kefkami. Čiže ak je to zatavené, ak sú tie štetinky zatavené v nejakej drevenej rúčke, tak treba dať pozor na to, čím bolo to drevo ošetrené, či tie štetiny odtiaľ nevypadávajú, či to nie je proste niečo, čo by nám v konečnom dôsledku mohlo nejako uškodiť. A zároveň, ak je to drevo neošetrené, alebo sa bavíme práve o tom isvaku, treba si uvedomiť, že toto drevo je schopné vo vlhkom prostredí napríklad splesnivieť. Čiže ak ho ukladáme do pohárika medzi naše bežné kefky, kde je vždy trošku vlhko, tak potom môže tam narazť nejaká pleseň. Veľmi moderné sú v dnešnej dobe sonické kefky alebo rotačné kefky. Proti tejto móde v princípe nemám vôbec nič. Tá sonická kefka nám môže uľahčiť a zrýchliť efektívne čistenie hladkých plôšok zuba. Treba však mať na pamäti, že ani takáto kefka nám nevyčistí medzizubné priestory, čiže nemôže to byť naša jediná pomocka. Môžeme si s tým zrýchliť čistenie vonkajších, vnútorných a žuvacích plôšok, ale musíme potom použiť ešte medzizubnú hygienu. Čo sa týka rozdielu medzi sonickou a rotačnou kefkou, tak rotačná kefka je dnes odporúčaná menej, pretože vzhľadom na rozsah toho pohybu, točenie tých vláken na celej tej hlavice môže pri nerovnomernom tlaku spôsobiť väčšie opotrebovanie zubov a treba citlivosť v oblasti krčkov. Sonická kefka, ktorá nerotuje, ale len vibruje, tak by tomuto problému mala predchádzať alebo minimálne ho minimalizovať. Zároveň veľa kefiek má aj senzory tlaku, ktoré toho používateľa upozornia na to, že veľmi na tú kefku tlačí, čo beriem teda ako pozitívum a možno takú pomocku pre chronických tlačičov na kefky. Frekvencia výmeny zubnej kefky by sa mala odvíjať od toho, keď je opotrebovaná. Bežne sa zubná kefka opotrebuje po dobe nejakých 3-4 mesiacov, možno za pol roka, ale nesmieme na ňu nadmerne tlačiť. Pri nadmernom tlaku dochádza k ohýbaniu vláken, štetiniek,
ktoré potom neplnia svoju funkciu, nečistia efektívne a zároveň môžu tie ohnuté konce poraniť napríklad ďasna. Na správne vyčistenie zubov potrebujeme pomôcky zubnú kevku a medzizubné pomôcky zubnú niť. Medzizubnú kevku záleží potom od konkrétneho pacienta, ale minimum je zubná kevka a niť. Čo sa týka ústnej sprchy, je to vhodný doplnok, hlavne u pacientov, ktorí majú nejaké komplikovanejšie prostredie dutiny ústnej, či už sú to rôzne fixné zubné náhrady, implantáty alebo zubné strojčeky. Ústna sprcha však nenahradí mechanické očistenie. Môže pomôcť odstrániť už povlak, ktorý je odlúpený z povrchu zuba, nejakou mechanickou pomockou, tak môže ho vyplaviť z medzizubného priestoru, ale sama o sebe ten priestor nevyčistí. Do kategórie pomocok pre ústnu hygienu patria aj rôzne prípravky, ako zubné pasty, gely a tak ďalej. Sú pomerne dôležité, môžu nám to čistenie spríjemniť, ale najdôležitejšie je mechanické očistenie povlaku. To znamená čistý, očistený zub kevkou a niťou, prípadne medzizubnou kevkou. Zubná pasta môže pomôcť v zmysle, že nám spôsobí svieži pocit v ústach. Čistíme si potom radšej. Obsahuje fluoridy, ktoré pomáhajú budovať silnejšiu, mineralizovanejšiu sklovinu. Ale nie je to vec, ktorá by nás zachránila. Pokiaľ my si nevyčistíme tie zuby dobre mechanicky, tak akákoľvek takáto pasta alebo gel nám nepomôže. Treba si uvedomiť, že ústna voda je čisto deodoračný doplnok. Okrem výnimiek, ktoré za chvíľku zmiením, to znamená, že ústna voda nemôže zabezpečiť to, že nám vyčistí zuby. Ona nevyplaví ani neodstrelí baktérie z povrchu zuba. Ona nám len osvieží dutinu ústnu. Treba si vyberať ústne vody, keď ich chceme používať, také, ktoré neobsahujú alkohol, pretože ten sliznice vysušuje. A ústne vody sú niekedy vhodné po treba stomatochirurgických zákrokoch. Sú to špeciálne terapeutické ústne vody, ktoré obsahujú účinné látky, ale používajú sa iba obmedzene po tých zákrokoch. Bielenie zubov tiež veľmi aktuálna téma, lebo častokrát ľudia ako prvé nevnímajú zdravie svojich zubov, ale ich farbu, čo je chyba. Bieliť zuby môžeme. Je to proces, ktorý sa dá dosiahnuť reálne. Sú prípravky, ktoré fungujú, ale vždy tento proces by mal mať pod dozorom odborník, či zubný lekár alebo dentálna hygienička. Na zuboch sa počas života, počas ich používania budujú pigmenty zo stravy, z fajčenia a podobne, ktoré vieme odstrániť aj mechanicky na pravidelnej dentálnej hygiene. A ak by sme chceli naše zuby ešte trošku vybieliť, tak sa to dá urobiť, ale treba to robiť prípravkami, ktoré sú na to určené a z rúk odborníkov. Určite by som nekupovala žiadne bieliace prípravky niekde na internete, pretože tam nie sme si istí, že aká koncentrácia tých účinných zložiek v nich je a nikdy nevieme, že čo sa nám do rúk dostane. Zároveň odborník posúdi, že či my sme vôbec vhodní adepti na bielenie, lebo veľa ľudí si neuvedomuje, že napríklad zubné výplne sa nevybielia. Vybieli sa len zub, čiže ak máme výplň cez pol zuba, ktorý sa potom vybieli a tá blomba zostane rovnaká, tak efekt nebude úplne žiaduci. Zároveň, pokiaľ máme niekde odhalený dentín v zmysle obnaženého krčku alebo kazu, tak môže takéto bielenie a látky v ňom spôsobiť extrémnu citlivosť zuba, na čo by nás ten odborník upozornil a takúto situáciu pred bielením určite napravil. Pri domácich receptoch na bielenie zubov sa treba mať určite na pozore, pretože tam používame látky, ktoré nie sú pôvodne určené na čistenie zubov a nie sú určené na to, aby sa s nimi zuby bielili. Napríklad taká kuchynská soda bikarbóna nám môže zuby poškrabať, poškodiť sklovinu, zhoršiť treba prejavy citlivých zubných krčkov. Čiže pri takýchto domácich receptoch by som bola veľmi opatrná a skôr sa radšej zverila do rúk odborníku. Používanie fluoridov v prostriedkoch zubnej hygieny, ako sú pasty a gely, začalo na základe vedeckých podkladov už v minulom storočí. Fluoridy, pokiaľ sú zakomponované do kryštálikov zubnej skloviny, tak robia túto sklovinu oveľa odolnejšiu a menej náchylnú na kazenie.
Momentálne pasty, ktoré sú na trhu, sú veľmi prísne regulované, čo sa týka množstva aj zloženia. Nepoužíva sa tam fluor, ale fluoridy, to znamená zlúčeniny fluoru, ktoré sú potom schopné inkorporovať sa do kryštáliku hydroxyapatitu v zubnej sklovine, ktorý sa potom stáva pevnejším. Vždy je treba mať na pamäti, že používame pastu v primeranom množstve, ktoré je odporúčané výrobcom, že nie veľa, stačí málo. A nemôžeme to brať tak, že ten fluorid za nás urobí všetku prácu. Môže nám pomôcť urobiť zub menej náchylným na kas, ale najdôležitejšia je tá dôsledná zubná hygiena a mechanické očistenie. Je pravda, že za posledné storočie sa strava výrazne zmenila, je bohatšia. Je možné, že aj v strave je momentálne viac fluoridov, ako bolo, aj keď nemám úplne presné informácie o tomto. Pre zuby je však dôležité, aby tá aplikácia fluoridu a ten fluor pôsobil lokálne na povrchu zubnej skloviny. My nepotrebujeme fluoridy ani pastu, gely prehltať. To je práve kontraindikované. My všetky tieto prostriedky používame len na krátky kontakt so zubnou sklovinou, po čom ich vyplujeme. Čiže neprehltame ich, aby sme vlastne nezvyšovali ten príjem. Samozrejme, všetky tieto prostriedky sú vypočítané tak, že aj keby sme ten hrášok pasty prehltli, tak nič sa nám nestane. Ale je to používané a myslené na lokálnu topickú fluoridáciu, nie na systémovú. V minulosti sa viac používali aj rôzne systémové prvky v zmysle nejakých fluoridových tabliet, fluorizácie mlieka. To sa dnes už veľmi nepoužíva, pretože sa zistilo, že nemá to nejaký zásadný efekt na vplyv nákazivosť zubov. Čiže najdôležitejšie je tá lokálna topická fluoridácia. Keď sa bavíme o výbere rôznych deodoračných prostriedkov, ako sú zubné pasty, gely, prášky, tak by sme sa mali riadiť odporúčaniami vekovými. To znamená, že pre dieťa, ktoré má do 6 rokov, kupovať pastu, ktorá je vhodná pre dieťa do 6 rokov. Mali by sme si vybrať takú pastu, ktorá nám chutí, alebo ktorá nám nejak uľahčuje to čistenie. A v zásade možno, že dbať na to, že či tá pasta má nejaké prídavné látky, ktoré sú potrebné alebo nie. Napríklad veľa past má peniace látky, povrchovo aktívne, to sú tie SLS-ka, ktoré nepotrebujeme, ale sú aj pasty, ktoré ich nemajú. Čiže treba si zobrať do úvahy to, čo nám vyhovuje, to, čo potrebujeme. Tá pena je len efekt, ten nepotrebujeme, ale keď ho niekto chce, uľahčí mu to čistenie zubov, môže. Všetky pasty, ktoré sú dnes na trhu v bežnej sieti, tak sú nezávadné, sú schválené. A pomerne ten legislatívny proces toho schvaľovania je náročný. Takže množstvo fluoridov je tiež prísne regulované. Amalgamové vyplnenie sú taká pomerne kontroverzná téma. V posledných rokoch aj víry vody, lebo došlo k rôznym reguláciám a zmenám. Na našej klinike amalgam nepoužívame vôbec, čiže amalgamovú výplň som robila naposledy možno pred nejakými 10 rokmi alebo ešte na škole. Takže ľudia alebo pacienti, ktorí ku mne chodia, takúto výplň nepýtajú a práve chcú mať výplne z estetických materiálov. Čo sa týka všeobecne amalgamu, tak istú dobu mal svoje opodstatnenie, nemali sme lepšiu náhradu a určite plnil účel. Najviac ortutí sa z amalgamu uvoľňuje pri tom, ako tuhne, alebo pri jeho výrobe, pri jeho dávaní do zuba a pri jeho odvrtávaní. Dnes fungujeme tak, že keď amalgamové výplne odvrtávame, tak používame vždy chladenie, ktoré zamedzuje vyparovaniu tej ortuti do okolia bezprostredného, zároveň chladí zub. Takisto používame izolačné koferdamové blány, ktoré vlastne zabezpečia, že tá amalgamová drť nepláva pacientovi v ústach, ale my ju kompletne celú odsajeme. Keď to ide do nášho kresla, je tam separátor, ktorý ten amalgam vlastne odseparuje na základe váhy a nejde to potom do bežnej kanalizácie. Čo sa týka prerábania paušálneho amalgamových výplní, ktoré sú funkčné, tak pokiaľ tá výplň nemá žiadnu vadu v zmysle sekundárneho kazu, praskliny, alebo ten zub okolo nie je tým amalgamom nejak ohrozený, že praská tá sklovina v okolí, tak bezchybný amalgam nevidím úplne dôvod vymieňať paušálne. Samozrejme, že sú pacienti, ktorí túžia po plne bielom úsmeve,
Čiže v tomto prípade sa tá výplň môže vymeniť, ale je vhodné teda použiť všetky zmienené metódy, aby sa minimalizovalo riziko vzniku tých ortuťových pár. Biele výplne sú kompozitné výplne. Kompozitné znamená, že sú zložené z viacerých zložiek. Hlavnou zložkou je plnivo. To plnivo je rozomleté anorganické, buď sklo, alebo také drobné, keby sme si to predstavili, keramické čiastočky, ktoré plávajú v mori plniva. Tých je tam väčšina. Tieto drobné čiastočky, ako zrnka piesku, si to môžeme predstaviť, ale oveľa menšie, tvoria hlavnú zložku týchto výplní. Spojené sú vlastne takou organickou matrix, ktorá ich spája. Je to v podstate monomer, ktorý vplyvom svetla, väčšinou sú to svetlom tuhnúce výplne, spolymerizuje, to znamená zosieťuje a prepojí to plnivo medzi sebou. Tá blomba vytvrdne. Čo sa týka nejakých zdravotných rizík, tak tie dnešné materiály, pokiaľ sú dobre spolymerované, neviem o tom, že by takéto nejaké rizika mali. Problémom môže byť zvyškový monomer, to znamená nespolymerovaná tá hmota organická, ale tá sa veľmi rýchlo vymie, ale v zásade, pokiaľ sa to dobre spolymeruje, tak už tá vytvrdnutá výplň nemá žiadne negatívne účinky. Pokiaľ vieme dnes, čo bude za 20 rokov, uvidíme. Toto fakt neviem. Fakt neviem, že o tomto nič. Treba si uvedomiť, že životnosť výplne záleží od formie spracovania. Biela výplň je oveľa náročnejšia na technologický postup a preto aj jej zhotovenie dlhšie trvá. Pokiaľ tá výplň má vydržať, tak musíme dodržať všetky inštrukcie výrobcu. Takáto výplň si vyžaduje absolútne suché pole, čiže použitie nejakých pomocok, ktoré nám to suché pole umožnia, zaizolujú. A takisto všetky kroky, ktoré sú uvedené v zozname určenom výrobcom. Životnosť výplne záleží teda jednak od spracovania, ale aj o starostlivosti pacienta o vlastný chrup, pretože častokrát sa stane, že vznikne kaz na zube, ktorý už nejakú výplň má, ale výplň bezchybne na zube drží a ten kaz vznikne na nejakom inom mieste. Treba si uvedomiť, že spoj medzi výplňou a zubom je to najrizikovejšie miesto pre vznik kazu a preto si treba zuby dôsledne čistiť aj po tom, čo už nejakú výplň majú. Čiže životnosť výplne väčšinou, pokiaľ je dobre spravená, sa odvíja od životnosti toho zuba. Či nedovolíme, aby sa pokazil. Čo sa týka celkového zdravia chrupu, tak zmieňovali sme čistenie zubov a dentálnu hygienu, ale málo sme hovorili možno o diete, strave a jej vplyve na náš chrup. Treba si uvedomiť, že kyseliny a cukry obsiahnuté v potrave sú extrémne rizikovým faktorom pre zdravie zubu. V dnešnej dobe máme prístup k enormne veľkému počtu sladených nápojov, sýtených nápojov, rôznych cukroviniek, lepivých potravín, čiže týmto by som radila, aby sa ľudia vyhýbali všeobecne. Dávať pozor na to, aby si na to nezvykli deti, pretože poleptanie nejakými sladenými soft drinkami, pokiaľ sa pijú veľa, tak môže tú sklovinu poškodiť už nenávratne. A druhá najdôležitejšia vec je to, že čistý zub sa nepokazí. Čiže potrebujeme si ho dobre mechanicky očistiť a venovať tomu svoj čas. Vráti sa nám to v podobe zdravých zubov.